Sonička, no tak. No, ja som to tak nemyslel. Ako si to myslel? Musíš pochopiť, že tehotenské hormóny kývajú aj so silnejšími mužskými povahami, dokonca aj s tou mojou. Ako s tebou môžu kývať hormóny, keď ty nie si tehotný? No nie som, no ale tak... Ty si ešte nikdy nepočula o partnerskom prepojení? Že to, čo prežíva jeden vo vzťahu, sa automaticky prenáša aj na toho druhého? Ja cítim presne to isté, čo ty. No tak mi to, prosím ťa, prepáč, ale myslím si, že aj ja mám nárok na hormonálne výkyvy. A myslím si, že by si nemala byť taký sebec. Veď to je ako u Eskimákov. Ona rodí a jeho to boli. A mne to boli teraz. Neblbni, hormóny prečo nebolia. Marek, to ako sa ku mne správaš, to ma boli. Ale ja za to nemôžem, no tak to tie hormóny so mnou obcujú. Lomcujú so mnou nesporiadane ako taký diabol, ale pri tom všetkom ťa stále mám rád. A ešte raz ti hovorím, prepáč. No. Už nech sme svoji. Áno, veď práve, nech už sme svoji. Inak, toto som ti chcela ukázať. Ale, čo také? Objednala som nám na našu svadobnú hostinu rurálnu maštaň. Fíha, pri slove rurálny ma priamo striaslo. No, rurálny, akože štýlový. Ukáž? No, to je dnes úplný trend, takú svadobnú miestnosť nemá nikto, Marek. Ja sa akože mám ženiť v maštali. Tebe sa to nepáči? No tak, je pravda, že sa mi už trošku zhoršil zrak. Ale ako pozerám, tak pozerám, ja to stále vidím len tú rurálnu časť, ale štýlovú nikde. No ale v tom je ten fór, my si to musíme akože dozdobiť sami. Aha. Vieš, pridať ruku k dielu podľa vlastného gusta. Dáme tam vence, kvety, slamu. Mm-hmm. No a bude, ja som to už všetko vybavila, všetko som vyriešila, aj som zaplatila zálohu. Zálohu? A koľko? Áno, 5 000. 5 000? No to je záloha. Aha, a čo to teda stojí celé? No 15 000 plus ešte výzdoba. Ale na to spravím nejaký low cost. Koľko? 15 000? No. Low cost? Sonička, low cost? Toto stojí 15 000, takže ja sa mám ženiť v nejakej maštali ako vôľ s rohami? A ešte k tomu všetkému sa mám tváriť nadšenie, že má nejaký všímavý sedliak odžube a podstrčí mi svoju obsratú maštaľ pod rúškom rurálnosti a ešte si k tomu vypýta odo mňa nevratnú zálohu 5 000 eur? Ja som myslela, že ty máš problém s peniažkami. Ja že nemám problém s peniažkami. A prečo asi nemám problém s peniažkami? Pretože ich nemieniam na takéto debiliny. Takže naša svadba je debilina. Ale nie je, Sonička. Nie je. Naša svadba v maštali je debilina.